nějaký výrobe poklesla, v oceánu križují lodě plné identického tovaru hledajúce odbítiště. Míra ziskovosti klesla, kapitál si našel, ako si navýšila tie svoje nuly páni bankári tými špekuláciami na burzách, ale to je len také odbočenie. Ale vďaka tomu, že klesla tá miera reálneho tej ziskovosti, vďaka tej vysokej konkurencieschopnosti, lebo dneska keď sa vyvíjajú desiatky modelov aut, tak to niečo stojí. Predtým třeba toľko výrobcov aut nebolo v rámci sveta, on mal tie jednotky, on mal tie náklady, jednotkové náklady na produkciu mal nižšie, miera ziskovosti bola väčšia a preto tí ľudia dneska makajú super, Číňan proti Korejčanovi a proti Nemcovi, proti Američanovi, výrobcovi třeba okolo aut a výsledok je taký, aký je. Stále musia ľudia robiť jak šruby, a nič z toho, nikde žádné uvoľnenie. Čo by nám? Sú už krajiny, kde už aj štvorňový pracovný týždeň pre niektoré inštitúcie, neviem. Ja nemám tak prehľad. Vo Francúzii máš snahu, ale musí revolucionár. Otázka je, musí byť vôbec stanovený pracovný týždeň, alebo čas pracovný? Jedine z pohľadu ochrany zdravia a týchto vecí, nejaké obmedzenia, áno. Ale čo je? Prečo my zdaňujeme prácu? Prečo zdaňujeme ľudí? To je trest. Ľudia nemajú radi dane. Ja keď zarobím, príde ten vymáhač, vyberač a zoberie mi. To je presne ten istý systém, ak sú vypálnici. Musí to tak byť? Aby sa tie dane správne rozdeľovali, preto hovorím, dane by mali vytiecť z iných zdrojov, z iných titulov. Nezdaňovať ľudí, nezdaňovať prácu, nezdaňovať zisk, nezdaňovať dividendy, ale zdaňujeme kapitál. Pohyb kapitálu. Dneska všetko je ohodnotené peniazmi, všetko sa vymieňa za peniaze. Tak platíme za spotrebu. A mi je jedno, kto kupuje, kto predáva, koľko, od koho, komu, prečo, na čo, za čo. Každý pohyb peniazí je projav spotreby. Dajú sa nájsť teraz pohyby peniazy, ktoré nemajú zmysel, ale pravý zmysel peniazy je čo? Výmena. Prostredkovanie výmeny peniazy. A zmysel pohybu peniazy je vo výmene, čiže v spotrebe. Ale na to už si páni europolitici si toho všimli, že druhá väčšina týchto finančných transakcií je špekulatívneho charakteru, to je na 95%. No dobré, 5% je skutočne o výmene a zmene nejakých hmotných štátkov prostredníctvom peňazí. Zdaňme aj finančné trhy. Keď prevedie jedna banka druhej banke, automaticky cestou mu strhne 0%. To je taká myšlienka, že každý treba peniazí sa zdaní s nejakým percentom, 0,5%. Ale to už si páni europolitici osvojili na financovanie toho. To nie je ono, čo hovoria o zdaňovaní peňažných transakcií, to je niečo iné. Jednak by zdaňovali iné veci, nie to, čo hovoríte.